Čauky, mňauky, moje meno je Mišik a nachádzame sa spolu na ihrisku. Prečo práve na ihrisku? Pretože vás chcem pozvať, aby sme sa trošku spoločne zahrali. Hrať budeme na internete, vyhlásiť sa môže kdokoľvek, budeme hrať tri turnaje v septembri, v októbri a v novembri. A opozícia všetky informácie o tomto turnaji, ktorý sa nám podarilo spraviť aj vďaka podpore mesta Bratislavy, vďaka podpore šachovému obchodu Šachovej akadémie, novoborskému šachovému portálu alebo novému šachovému portálu, ale takisto aj šachom Dolmen, kde všetci na tom participovali a vďaka ním si budete môcť stiahnuť opozície práve pod týmto videom alebo na týmto videom, prihlásiť sa do turnaja a možno aj vyhrať nejakú peknú cenu. Teším sa na vás, budeme mať aj live streamy, na ktorých sa spoločne uvidíme. Čauky, mňauky.